Často sa ma klienti pýtajú, aký je vhodný madrac na spanie. Tak sa poďme spolu na to pozrieť. Počas života prespíme až tretinu svojho času, čo je približne 25 rokov v posteli. Preto nie je jedno na čom a ako spíme. Správny madrac závisí od váhy a polohy spánku. Ak spíš najviac na chrbte, je pre teba vhodný skôr stredne tvrdý madrac, pokiaľ na boku stredný s pamäťovou penou, aby ti neotláčal ramenné a bedrové kĺby. Pokiaľ spíš na bruchu, skôr tvrdší. No odporúčam sa naučiť spať na chrbte alebo boku, lebo spánok na bruchu je najhoršie, čo môže byť. Pre tvoje kríže, krčnú aj hrudnú chrbticu. Dôležitý je výber vhodného roštu. Delia sa na 3 skupiny a každý zohráva inú rolu. Ako prvý si ukážeme polohovateľný rošt. Je ideálny po úrazoch, operáciách kvôli zdravotným problémom. Polohovacia posteľ umožňuje individuálne nastavenie polohy trupu a dolných končatín, čím zlepšuje cirkuláciu krvi a odľahčuje chrbticu. Je vhodná pri bolestiach pohybového aparátu pri dlhom ležaní. Podporuje správne dýchanie, zmierňuje opuchy a zvyšuje celkový komfort počas spánku aj rehabilitácie. Ďalej si ukážeme pevný rošt, je tam väčšia opora a je vhodný pre pružinové madrace. Lamelový rošt je pružnejší, vhodný pre väčšinu madracov, penové z pamäťovej peny alebo aj tempur. Madrace môžeme mať mäkké, pružinové, stredne tvrdé alebo tvrdé. Teraz si ukážeme mäkký madrac. Ten sa pod váhou tela prepadne, hlavne v oblasti pánvy a krížov. Zvyšuje tlak na platničky, svaly a aj nervy. Môžu byť po spánku bolesti a celkovo sa z neho horšie vstáva. Preto by som ja osobne do veľmi mäkkého madracu nešla. Stredne tvrdý madrac s pamäťovou penou prináša ideálnu rovnováhu medzi oporou a pohodlím. Je vhodný pri bolestiach krížov, napätí vší či problémových ramenných a bedrových kĺbov. Pamäťová pena sa prispôsobí tvaru tela a uvoľní tlakové body. Tvrdý madrac s pamäťovou penou. Tvrdší podklad pomáha pri bolestiach chrbta a zabezpečí stabilitu, ktorú telo potrebuje na regeneráciu. Pružinový madrac. Tu treba dať pozor, musí byť na pevnom rošte. Ak sa rozhodnete pre pružinový madrac, treba dať pozor, lacnejšie pružiny môžu skorej strácať tvar. Tak tu treba zvoliť drahšiu verziu. No ja veľmi zastancom nie som, horšie sa na ňom otáča a taktiež aj vstáva. Doporučujem kúpiť 2 madrace, nie jeden veľký. Lepšie sa prispôsobia potrebám partnerov, každý má inú váhu a preferovanú tvrdosť. Znižuje sa prenos pohybu a predĺžuje životnosť madraca. Dajte pozor, aby boli oba madrace rovnakej výšky. Dôležitá súčasť, ktorá by nemala chýbať, je chránič na madrac. Chráni pred potom, vodou, znečistením, zvyšuje hygienu a predĺžuje životnosť madraca. Môže mať hrejivú, chladivú alebo antialergickú vrstvu. Starostlivosť je veľmi jednoduchá, môže sa prať v práčke. Pokiaľ máte 2 madrace, krásne vám to vyplní medzeru medzi nimi. Odporúčam skôr vyššie madrace nad 20 cm. Viete si ich nakombinovať? Na jednej strane môže byť chladivá časť, na druhej hrejivá. Aby sa životnosť madraca predĺžila, je vhodné ho otáčať každého pol roka. Ešte veľmi dôležitá vec. Matrac sa neskúša rukami, treba si naň láhnuť. Keď si vyberiete medzi 2, treba si ich dlhšie skúšať. Určite by som madrac vyberala v špecializovanej predajni, nie vo veľkých reťazcoch. Veľakrát je cena dosť rovnaká, no kvalita je veľmi odlišná. Moji favoriti sú tento stredne tvrdý madrac. Tento je veľmi tvrdý a tento je tiež stredne tvrdý. Pre viac tipov o zdraví nás sledujte. V ďalšom videu sa zameriame na správny výber madracov pre deti.